Tak asi vidia, že tento ročník je suverene najviac ľudí. Ukážte, nie sme na tom ani v tom tému. Potlesk pre nás kontinentálny tým, ktorému držíme palce, aby sa veľmi podarilo dostať do úniku a... Čo ako si užívaš okolo Slovenska? Výborné, je sranda celkom. Aká je tvoja náplň práce? Náplň práce je strihať nálepky, pripraviť kartičky na podpisovanie. No a potom ešte behať medzi ľuďmi, aby sa na to duchu nezabudlo, lebo keďže je tu Sagan, tak všetci sú upiatí na Sagana. Dobre je to, takže nemôže sa na nás zabudnúť. Reklamnej karavany, ktorá ide pred pretekmi, momentálne dávame si pauzu, takže všetci stoja. Sme v aute s Kunďom a s Vlkom Duklákom. Dobre, nakladáme sa do auta a pokračujeme v karavane. Čo, kúkaj, čo som našiel. Teraz vieme aspoň, kde máme vrchárske prémie, lebo teraz sme boli trošku mimo. Reklamná karavana funguje v podstate tak, že ešte pre štartom pretekárov vyrazí na cestu. Ide nejaký čas pred pretekármi, tak aby ich neobmedzovala, samozrejme, a rozdáva reklamné produkty, robí takú show v podstate pred pretekmi, že ľudia, keď čakajú vlastne na ten prejazd pretekárov, tak to tak trošku oživí tú atmosféru. Karavana v našom podaní je žltý Ford Mustang, šofér Kunďo a Vlčík Duklačík, ktorý rozdáva podpis karty, kľúčenky, kadejaké také malé dresiky do auta na zavesenie, ako máme aj tu. A tak, vykláňa sa z auta, kýva ľuďom, vytrbujeme, ľudia sa radujú. Je celkom pekné vidieť, koľko ľudí príde na takéto preteky pozrieť a koľko ľudí sa z toho teší. Takže nie je futbal, určite nestíham. Čo si chcel pomastiť? Naháňam. Tak, dorazili sme do Trnavy. Ford Mustang očividne nie je rodinné auto. Tak rodinné nie je ako... Ide to dobre, ale je to super, je to žihadlo, ale tak ako... Niekde medzi mestami a po meste, frajerinky, úžasné, imidžovka, úžasná, ale do rodiny je rodiny. Nechcete tu sedieť celú etapu. No, kokos. Yeah.
Poď, Čaňo, poď! Miro Jaroš! Nazdár! Tak sme v cieli. Dneska som si pre vás pripravil niečo špeciálne, niečo, čo sa nevidí každý deň, nie je to dostupné verejnosti väčšinou. Takže sa dneska pozrieme do zákulisia prenosového vozu Eurošportu. Najprv nasadí rúško, samozrejme. A idem volať. Now, Moto 3, can you give me the shot? Daytime gap, Garden Peloton, and helicopter now. And helicopter get ready, and heli now. I'll let them go. Moto 3 looks fine. So Moto 3 get ready. And Moto 3 now. Heli 3, thanks. Vidíme, pretože to včera z toho X-Shot is Moto 3. Moto 3 now. Moto 3 on air. X-Shot is a helicopter. Wrong. Zoom out Moto 3. So overhead shot, overhead flight for the winning shot. Helicopter, stay with me till the finish. Yo, poď Sagan, come on Sagan, Sagan is the winner. Sagan is the winner. No, Froome. To by Froome nedal. Dvě. Seš tam. To byl. Seš tam, pojď k ním, seš střížený, Kubo. Einhorn, podle mě 43 to bylo. 43 byla asi vítěz, number 4. Vracečku helikoptéry a vracečku kamery 1. No. Už tam je unik. Zastav se na dvojce. Zastav se. Kubo, zastav. 43. Mu tam proběhne podle mě. Tady to je sajnice ho máš. Už ho táhnu k pódiu. Už ho táhnu k pódiu. OK, tak to bylo zákulisie vysielacieho kamiona. A akurát prichádza po úniku hlavná skupina s našimi doklákmi, takže ideme to ešte pozrieť. Po hlavnej ceste obrovské parkovisko s bazárskom. Dobre chlapi, máte to za sebou. Kámo, to v poslednej etape v prdeli preteky celé. Môže byť, aj to sa stáva. Dobre, s ním? Môžem, no. Čo na to dnes hovoríš? Povedz. Čo na to povedať? Som sklamaný, prehrali sme to v poslednej etape a neviem, no. Od začiatku sa išlo vysoké tempo, rozhodoval najmä vietor, čo fúkalo hneď od štartu. A neustále sa robili skupiny. Tam odišlo 10 ľudí, potom zase odišlo nejakých 12. Nakoniec asi na 50. kiláku odišlo 25 ľudí. Mne to ušlo naozaj o 5 metrov, čo mi to tam odpojil jeden pretekár Mazovska. Takže som bol smutný a naozaj, to už odišlo, to mal tam každý tým niekoho a v balíku alebo v tej skupine našej sa vôbec nespolupracovalo a behom kilometra nabrali 5 minút a bolo to vybavené proste. Tak toto boli vlastne posledné najväčšie etapové preteky tento rok pre mňa a o týždeň alebo necelý týždeň ma čakajú majstrovstvá sveta, kde sa taktiež budem snažiť pobiť o čo najlepší výsledok a pevne verím, že aktuálnu formu zúžitkujeme práve na tú majstraku sveta a bude to naozaj dobre. OK, Lukáš, tak sa drž a vidíme sa zase pri aute. Pa, pa.
Sám vloger vo vlogu. Ukázali sme vám, ako to vyzerá v režisérskom aute, respektíve kamióne. Ono, nemohol som tam moc rozprávať, ale ako ste mohli vidieť, tak v zadnej rade sedeli strihači, ktorí si pripravovali spomalené zábery a reprízy. Vlastne keď niekto spadne, alebo sa opakuje šprint, tak to je práve ich práca, aby to spracovali, aby to pustili potom znova na pľac. Vpredu bola rada, kde predo mnou sedel režisér, vedľa neho bol strihač, povedzme, ktorý vlastne prepínal zábery podľa toho, ako sa rozhodlo. Po jeho pravici bol grafik. Čo je? Do šprintu poď! Do šprintu mám dosť. A po tvojej ľavici je teraz... A po mojej ľavici teraz Lukáš Kubiš. Ale ešte späť k Eurošportu, tak vlastne napravo sedel grafik, ktorý vlastne púšťa na pľac grafiky, menovky a podobné veci. A vo vedľajšej miestnosti ešte vľavo sedel zvukár. Bolo tam skoro hrobové ticho až na režiséra, ktorý vlastne rozprával do vysielačiek pokyny pre kameramanov, na ktorých ja chcú sa sústrediť. A ešte pokyny, ktoré rozdával strihačovi vedľa. Bolo tam množstvo obrazoviek, no iba jedna bola práve tá on-air, sa hovorí. Tie z tých menších boli väčšinou kamery, aby režisér videl, čo konkrétne kto má na pľaci, čo kameruje, a rozhodoval práve o tom, čo sa bude dávať na tú hlavnú obrazovku. Takže z tých menších, to ste mohli vidieť rôzne kamery, 4 motorky, myslím, že 4 stacionárne kamery a jedna helikoptéra. A z nich sa práve vyberalo to, čo je najpriateľnejšie v danej situácii. Miro, Jaroš, zaspievaj nám. Ja to viem, ja si roky umiem. Boha, išli sme cez hlmu. Ty, čau. Vloger vo vlogu, čau. Ako? Jak to išlo? Dneska fajne, išiel som s maskotom v Mustangu, takto pokrčený a driemal som si. Dobre, musíme sa dohodnúť, čo si natáčal, aby sme nedali nejakú duplicitu. Tak ja som nebol v Mustangu s maskotom, tak to bude v pohode. Tak to bude v pohode. Milan, ty si bol ako mechanik v týme DSM. Užil si si preteky okolo Slovenska? Určite som si užil, nebol to môj prvý ročník a bol to síce nový tím, ale pracoval som s ním veľmi dobre. A vyhrali sme aj tímovú súťaž, takže úplne to bolo pecka. Krajina sa páčila aj vlastne Holandianom, keďže majú tam úplne rovinatý povrch, boli zbláznili z celých tých kopcov a z celých tých krásnych hôr. Počul som, že ste mali aj v tíme takú dosť striktnú atmosféru ohľadom covidu, že nestretávať sa s inými ľuďmi, aby náhodou sa neprenieslo niečo na pretekárov. Tak naozaj sa to tak vážne bralo kvôli tým profíkom všetkým? Bralo sa to, každý deň sa to pripomínalo, vlastne dvaja, jeden 100%, ale jeden ešte ako náhradník na majstrovstvá sveta, tak aj kvôli ním, ktoré sú na prestíži, tak aj kvôli ním sa robia tieto restrikcie. Taktiež máme zakázané podať ruky. Dneska som stretol môjho bývalého trénera Františka Situru po 20 rokoch, hneď sme sa objali, podali si ruky a už bol z toho prúser. Týmto by sme ukončili okolo Slovenska.
všetci sa už tešíme domov. My veľmi pekne ďakujeme, že ste nás sledovali, že ste pri nás vydržali, že ste lajkovali, odoberali, komentovali. Ak by vás niečo napadlo, čo by vás ešte zaujímalo do budúcna, v prípade, že by sa vám to zapáčilo a chceli by ste vlogy aj naďalej, kľudne mi napíšte do komentáru, čo by vás ešte ohľadom cyklistiky zaujímalo a my zvážime vaše nápady a radi niečo vytvoríme. Čaute. Dobre, čaute. Čau. Čaute. Čaute. Pápa. Majte sa, čaute všetci. Pa, pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. A na záver ty najlepší. Zajtra do školy. Čaute, čaute. Čaute, čaute. Vždycky to dopadlo bez zranenia. Koniec dobrý, všetko dobré, vidíme sa o rok. 65. ročník. Čaute, dopadlo. Najlepšia svetová konkurencia v histórii pretekov okolo Slovenska. Super. Dobrý deň. Cestovné lístky. Mne sa páči. Bude najlepšie dosť. Ja nie.